Slnečný dvojizbový byt s balkónom o výmere 58 m2 sa nachádza v Žiari nad Hronom na ulici SMP číslo 573 oproti budove gymnázia. Byt na druhom poschodí s dvojmi plastovými oknami je v pôvodnom stave. Kuchyňa je orientovaná na východ, jedna izba na juh a druhá izba s balkónom na západ. V izbách sú pôvodné drevené parkety, v kuchyni a na chodbe PVC krytina. K bytu prináleží jedna veľká murovaná pivnica o výmere 12 m2. Obytný dom je čiastočne zrekonštruovaný, má novú strechu a zrekonštruovaný vchod. Mesačné platby za byt sú 150 eur na dve osoby. Byt je k dispozícii hneď. Cena dvojizbového tehlového bytu s balkónom je 28 990 eur.